navrhujem doplniť program o bod. Informácia o činnosti Komisie Mestského zastupiteľstva na kontrolu postupu verejného obstarávania súvisiaceho s výmenou radiátorov na základnej škole Mládežnícka v Púchove. Pani doktorka, sama ste dali túto požiadavku a samozrejme vy sa aj dozviete odpoveď na Mestskom zastupiteľstve. Neskačte vy do reči. Je to problém, aby ste ma nechali do reči. Ja vám hovorím niečo, lebo nech sa páči, ale k veci, prosím vás. Radiátory stáli trojnásobok bežnej ceny a riaditeľka Andrea Kurtinová by ich nemohla nakúpiť, ak by zákonne vykonala verejné obstarávanie. Je toto dostatočne k veci? Rozsah prác ešte vo februári vo svojej reportáži ukázala aj púchovská televízia. Z jej záberov je vidieť, že sa nejednalo o žiadnu stavebnú akciu, ale o klasickú kurenárčinu. Po odmontovaní starých radiátorov boli na jestvujúce rozvody osadené nové vykurovacie panely, typizované kusovky od slovenského výrobcu a tu máte aj ich značku. Corrado. Dobre, tak ja som sa zahral na nejakého takého výberového, riaditeľa, že robím výberové konanie, vygooglil som si firmy na internete. Postupujte presne ako najznámejší púchovský Google Man a do vyhľadávača obchodného portálu, napríklad najnákup.sk, zadajte názov produktu Corrado, píš ako počuješ, a jeho rozmer 600x2000 a zistíte, že sa predáva od 97 eur za kus. Pri 58 osadených kusoch je to spolu 5600 eur. To všetko bez množstevnej zľavy. S montážou celkom 11 000 eur. Nechápem, prečo sme mali vysúťaženú sumu 35 000 eur. Presne 35 436. Na internetovej stránke Mládežníckej školy však nenájdete o tejto súťaži vôbec nič. Na mestskej webovej stránke v kolónke Transparentné mesto sa nachádza iba informácia o tom, že suma 35 436 eur bola zaslaná firme FAAC Consulting zo Žiliny 27. februára tohto roku. Žiadna zmluva, žiadna faktúra, žiaden rozpis prác. Nie je to podľa vás také čudné? Také netransparentné, to je to slovíčko. Pozeráte sa na cenové ponuky, na hodnotu dodávky materiálu, vrátane montáže, ktoré vypracovali firmy reálne pôsobiace v oblasti tepelnej energetiky. Roky a sú známe. Sú to firmy z Púchova a okolia. Pani riaditeľka ich však neoslovila. Cenový rozdiel predstavuje 25 000 eur. A samozrejme púchovské firmy nekontaktoval ani Rastislav Henek. Naopak, tento akože tender odobril, vyúčtovanie i platbu transparentne podpísal a odoslal na okresný úrad do Trenčína. Zhodou okolností sa práve teraz ukončila výmena radiátorov aj na púchovskej základnej umeleckej škole. Vymienilo sa 11 radiátorov, čiže pätina tých z Mládežníckej. A koľko to bude stáť? Tiež pätinu. Lenže nie tej sumy z Mládežníckej, ale tej reálnej. Takže 3 000 eur. Ako to pani riaditeľka Tunegová zo Zušky dokázala? No nepodvádzala. Dám tak do pozornosti, že bavíme sa o financiách verejných, bavíme sa o financiách všetkých týchto ľudí, ktorí sú tu. Pre Boha, my máme plesnivé kabíny, už som to ukazoval, peniaze by sa išli inde. Je pravdou, že sa do môjho volebného programu nedostalo nosenie nákupov starčekom, pretože je to podľa mňa úlohou ich detí a nie mesta. Ale stálo tam, že sa v tomto období zrekonštruujú všetky školy. A prihlásila sa k tomu väčšina poslancov, ktorí dnes sedia v zastupiteľstve. Na toto dostali od Púchovčanov mandát. Nie, aby celý rok každého iba odvolávali a nenažrane sa trhali, kto sa kde zamestná a za akú funkciu bude dostávať od mesta peniaze. Na kompletnej rekonštrukcii základných škôl Komenského a Gorazdovej bolo 750 000 eur z prebytku k dispozícii od začiatku tohto roku, ale neurobilo sa nič.
Okrem spomínaného prebytku, k nemu už v januári pribudlo 170 000 eur od Makity za neuhradené dane ešte za rok 2013 plus ďalších 130 000 od štátu za zvýšený výber podielových daní a v roku 2016 dostane Púchov od štátu navyše ďalších 500 000. Nehovorím o lepšom výbere aj miestnych daní. Suma sumárum. Na budúci rok bude mať Púchov k dispozícii v rozpočte 1,4 milióna cash. 1,4 milióna cash. Za to sa dajú urobiť 2 základné školy na kompletku, strechy, výmena okien, podlahy a aj zateplenie. Milí rodičia, za kým rozpočtom prišiel Henek s poslancami? Že sa budú školy rekonštruovať, až keď sa získajú peniaze z dotácií od štátu. To keď sa jedná o platy nových manažérov a neschopných konateľov, tak to sú prachy k máni hneď. A keď sme pri tých platoch, zamestnanci našich škôl po prvý raz nedostali v riadnom termíne výplatu. Jednoducho im z mestského úradu neposlali peniaze. Snáď ich učitelia nepotrebujú, oni neplatia inkaso, ani pani kuchárky, školníci alebo upratovačky. Podľa prvej verzie z radnice si to vraj spôsobili riaditelia sami, lebo nevedia dobre hospodáriť. A tak sa pani riaditeľky nahlásili k pánovi primátorovi. Tam sa pre zmenu Henek snažil upriamiť pozornosť na nového vinníka. Starý režim. Nuž za predošlých 13 rokov sa nikdy nestalo, že by ľuďom neprišla ich mzda na čas a vždy dostali peniaze aj na odmeny. Obzvlášť pred Vianocami. Milé pani učiteľky, veď sa skúste spýtať nového režima, či aj sebe ešte neposlal výplatu. Alebo či, tak ako vám, mešká aj Pufire, Karasovi alebo Golisovi. Sklzáme tu do nejakých takých vecí, že dokážeme obhajovať, sa mi zdá neobhajiteľné. Sveté slova. A prosím vás, nesúhlaste s nimi.